máte ako so vzťahom. Keď máte partnera, tak sa na ňo staráte, venujete sa mu, trávite s ním strašne veľa času, prežívate spolu nádherné chvíle a príde nejaký problém a mali by ste ho začať riešiť. No lenže je taká doba, že je nás strašne veľa na svete a hneď si povieme, a nebudem s ním, bol problém, nepáčilo sa mi to, tak idem ďalej a idem do iného vzťahu. Čo je podľa mňa takisto aj s autom. Že keď sa začne auto kaziť, tak začne človek uvažovať, že no, to už idem kúpiť nové a to je celé zlé, no ja to mám inak. Ako viete, auto ma už strašne veľa sklamalo. Moje žltko, môj chrobák, akokoľvek ho voláte. Ale ja ho nedokážem proste dať pred, nedokážem si kúpiť iné auto a nedokážem sa ani pred ním povedať, ani keď som nemala, no keď som vedľa neho, pretože to proste môj chrobák. A sme spolu už asi 2-3 roky a ešte asi aj dlho budeme. Rozhodla som sa, že si ho nechám, že to bude taký môj veterán. Možno budem mať do budúcna iné auto, ale pokým ma bude voziť, aj keď s problémami, ja ho vždy opravím, ja ho vždy ošetrím, dám ho k doktorovi a potom sa zase na ňa usmejem a poviem, že tak ideme ďalej, lebo proste ho zbožňujem a on vystihuje mňa a ja vystihujem jeho. Takže asi toľko. Tak čaute. Len to som chcela.